Prajem vám krásny dobrý večer a vitajte na mojej ďalšej liveke. Dnešná liveka je o doplňovaní, o tzv. Refill. To je vlastne doplnenie miehalnic. Ja by som hneď na začiatku začala s tým, že väčšinou k nám chodia zákazničky, ktoré sú naše stále zákazničky a doplňujeme vlastne svoju vlastnú robotu. Ale môže sa stať a myslím si, že aj teraz sa to nejako si tak všetko zamieša, pomení a tak ďalej. Môže sa stať, že prídu k vám nové zákazničky z iných salónov a ja mám kolegyne, ktoré nerobia druhú prácu, nedoplňujú druhú prácu, ja ju napríklad doplňujem. Tým, že žijem vlastne v turistickej oblasti, tak často tu máme v sezóne ľudí, ktorí prídu len na dovolenku, sú tu len týždeň, dva a potom odídu a náhodou im vypadnú miehalnice, pretože boli v mori alebo ja neviem čo robili a potrebujú narýchlo doplniť. No a ja som sa tak nejako si sama naučila, že proste doplňujem aj cudziu robotu, pretože v dnešnej dobe však už máme niekoľko alebo veľa dobrých reštylistiek a príde mi to zbytočné niekomu robiť nový set za to, že není moja stála zákazníčka, ak má pekne spravené miehalnice. Takže ak vám môžem odporučiť, ja to robím tak, keď mi príde niekto cudzí, vždy si ho nechám ku mne prísť na pár minút. Poviem, nech príde za mňou, hoci kedy, alebo sa dohodnete presne na hodine a že si chcete pozrieť tie miehalnice, aby ste sa dohodli na ďalšom termíne. Keď vám príde zákaznička, môže prísť aj namaľovaná. To je úplne jedno, proste môže odbehnúť z roboty alebo tak. Ide len o to, aby si zavrela oči a aby ste si vy zhora pozreli, ako vyzerajú tie miehalnice. A budete hneď vidieť, že či tej zákazničke ich musíte odstrániť, pretože sú zlepené alebo zle spravené, alebo jej poviete, že vyzerajú dobre a viete pokračovať v tejto robote a viete ich doplňovať ďalej, alebo jej poviete, že bohužiaľ má svoje miehalnice tak zničené, že nebudete nič robiť. Naozaj sú len tieto tri možnosti, takže by som vám to odporúčila. Je to otázka, ja poviem, ak 5 minút maximálne, ale vy si už viete naplánovať presný termín a už viete, do čoho idete. Pretože keď príde zákaznička na nový set, tak je to není problém. To sa viete už dohodnúť pri novom sete, čo idete robiť a tak ďalej si to pozriete. Ale keď príde niekto cudzí, tak je to ťažšie, neviete, čo máte očakávať, neviete, koľko času si máte naplánovať a takto budete presne vedieť, čo a ako a už viete si plánovať a bude to pre vás jednoduchšie. To je len také moje odporúčanie. Keď už príde zákaznička na termín. Mám zákazničky, ktoré sa nemaľujú, ktoré proste majú miehalničky a nemajú potrebu sa ďalej maľovať, takže mi prídu v podstate bez make-upu a tým pádom idú rovno ku mne na lehátko a ja si ich očistím a pripravujem. Mám ale aj zákazničky, ktoré aj napriek miehalniciam a niektoré aj napriek mega objemu milujú make-up a prídu namaľované ešte aj s očnou linkou, s tieňami a tak ďalej. Tieto zákazničky pošlem vždy do kúpeľky, kde má už pripravené produkty, s ktorými si pekne odličí oči. Nebojte sa toho. Není to žiadna vec, ktorá by urazila tie zákazničky, pretože som sa stretla už aj s dievčatami, ktoré svoju zákazničku nepošlú do kúpeľky, aby si sama odmaľovala oči, pretože im to príde také blbé, hej. Nebojte sa toho, oni to naozaj pochopia, pretože ona tým, že ona sa každý deň maľuje, tak sa aj každý deň odmaľováva a tým pádom jej viete krásne, tak tým pádom to už má nejako si tak v ruke, pošlete ju do kúpeľky, ona sa odmaľuje a ľahne si k vám a vy si to tak či tak ešte vyčistíte. Takže úplne nerobte si starosti, nehajte ich, nech sa odmaľujú, nech si k vám pekne ľahnú na lehátko a vtedy si ich znovu očistíte. Ja čistím každú jednu zákazničku, proste čistím si to sama pre seba, aby som si bola taká istá, poviem to, alebo som si potom istá, že moja zákaznička má čisté miehalnice, že sú naozaj úplne očistené a pripravené na lepenie, pretože ak sú len trošku špinavé, tak vám nemusia chytiť miehalničky a nebudú vám držať. Takže si ich pekne očistím. Najčastejšie používate asi všetky z vás penu na čistenie. Niekde sa to volá ako pena na mihalnice, šampón na mihalnice, lash foam, lash shampoo. Proste majú to rôzne mená, každá firma ide vlastne o penu. Ja používam, určite viete ktorú, takže ju nemusím ani menovať, ale ide o to, že mám rada túto penu, pretože aj keď ju dáte na ruku, tak si môžete vyskúšať inak svoju penu alebo svoj šampón, ako používate. Keď ju dáte na ruku,
musí vám ostať takáto guľka peny. Proste musí vám to vydržať, nesmie sa vám to v priebehu pol minúty takto roztiec po ruke. Vtedy je produkt nie najvyššej kvality, by som to povedala. Keď máte už tú penu, ja napríklad tú, čo používam, tak ona neštípe v očiach. Mám naozaj aj zákazničky, ktoré nosia aj myhanice práve z toho dôvodu, že majú veľmi citlivé očné okolie, alebo že nemôžu špirály používať, pretože maskary, pretože sú na ne alergické a naozaj pri svetle im slzia oči, pri vetre im slzia oči a naozaj všetky mi túto penu bez problémov používajú, pretože ich vôbec nedráždi, nemajú z toho červené oči ani nič. Dokonca ja sama, keď sa odmaľovávam, tak sa odmaľovávam s otvorenými očami, keď sa veľa maľujem, ako napríklad dneska na liveky, tak ja mám takto zrkadlo v kúpeľni a ja si otvorím oči a štiecom si idem pomedzi to s tou penou. Neštípe, naozaj. A toto mne je veľmi dôležité, aby som pred tou procedúrou nerozdráždila oči zákazničke, aby mi náhodou ona počas procedúry neplakala, alebo ju to neštípalo, nedráždilo, alebo niečo, hej, pretože potom vám bude slziť a o to sa vám zhorší alebo skomplikuje procedúra. Tak, máte ju vyčistenú, potom ju pekne vodou. Penu vždy musíte vodou vyčistiť. Je to veľmi dôležité, pretože je to ako šampón na vlasoch. Vy keď použijete šampón a zle si ho zmiete, ostane vám šampón, aj keď ho nevidíte, na pokožke alebo niekde na vlasoch zachytený a môže to svrbieť, vyvolať reakciu, dráždiť. Takže vždy poriadne vyčistiť vodou a osušiť. Toto je naozaj to najdôležitejšie. Potom ide predpríprava, pred procedúrou. A tam sú rôzne názory, niektorí používajú primer, niektorí nie, niektorí používajú booster, niektorí používajú zrýchľovače, každý niečo iné. Ja osobne používam primer, bolo obdobie hneď na začiatku, keď som s miehanicami pred 10-11 rokmi začínala, tak boli primery, ktoré boli naozaj na vysokej báze alkoholu a vysušovali miehanice. Keď som mala napríklad blondinky alebo dievčatá, ktoré mali také jemné miehaničky, tak som sa vždy pozerala, či môžem ho použiť alebo nie, pretože niekedy sa naozaj stalo, keď som ho naniesla, tak úplne vyschlo tie miehanice. Ste to videli v priebehu pár sekúnd, ako to vyschyňa, naozaj vyschyňa tie miehanice. Tak som potom, bolo obdobie, keď som prestala používať primer, pretože som pravila, no asi to není to najlepšie, zaťažuje to zákazničkám prirodzené miehanice, nechám to radšej tak. A teraz už asi, ani neviem koľko, 3, 4, 5 rokov možno, používam znovu primer, pretože tento primer nevysúša miehanice a on je v podstate ako taký spojovací materiál medzi miehanicami. Ja vám to vysvetlím úplne jednoducho. Pracujeme s organickými a anorganickými materiálmi. To znamená, alebo myhanicami rovno môžem povedať. Organické sú naše živé, ktoré žijú, v ktorých je voda, ktoré berú vitamíny z tela. Anorganické sú naše syntetické myhanice, ktoré používame. To znamená, to sú produkty alebo materiály, ktoré nežijú. Sú to proste bez života veci. A teraz my sa snažíme tieto dva materiály spojiť dokopy. Takže na to slúži ten primer, ktorý mi v podstate pripraví na tej organickej časti tú, kvázi poviem, pôdu na to, aby som mohla nalepiť tú anorganickú časť. Ono, určite tie z vás, ktoré robia nechty, tak to presne poznajú, pretože nechet si pripravím a ide vždy primer a na ten primer sa dáva potom gel alebo akryl a to presne z toho dôvodu, aby to chytilo, aby proste tie dve rôzne materiály, tie dve rôzne veci spolu splynuli a držali. Takže na toto je určený primer, ktorý ja používam. Mám s ním dobré skúsenosti, nevysúša zákaznička ani miehanice, ani nič a držia mi. Ak chcete používať boostre alebo tieto rôzne zrýchľovače, tak to používate práve teraz. Pri zrýchľovačoch sú rôzne školenia, poviem to tak, pretože niektorí to učia tak, že majú dať zákazničky, lifestylistky, tie zrýchľovače rovno na pásik s miehanicami. Iné dávajú na myhanice. Ja som pred pár rokmi používala tiež zrýchľovač, pretože som mala lepidlo, ktoré bolo dobré, ale bolo mi moc
pomalé, poviem to tak, tak som používala zrýchľovač a ja osobne som ho používala vždy na myhalnice. Po primary som ho používala na myhalnice, na prírodzené myhalnice a potom som naň lepila tým, že ono sa vlastne obalí ako keby na tú prírodzenú myhalnicu a potom ja vlastne, keď som išla robiť wrapping, tak mi to tak nejako si splynulo a vtiahlo mi to lepidlo k sebe. Takže preto som to používala. Teraz používam rýchle lepidla, nepotrebujem to dokonca. By som sa to bala aj použiť, pretože ak máte rýchle lepidlo a používate to, tak sa môže stať, že ono vám zaschne tak rýchlo, že vám síce chytí tú myhalničku, ale za chvíľu vám odpadne. To sa môže stať, že zákazničke za do týždňa vypadnú myhalnice alebo aj do 5 dní, hej. Takže pozrite sa na toto, aby sa vám to nestalo. A ďalšia vec je, ak to používate, je rozdiel zima-leto. Zase teplota, lepidlo pracuje inak, treba, netreba. Pozrite si toto, ako vám to najlepšie vyhovuje. Tak, máme už vlastne vyčistené myhalnice, máme primer, máme už aj zrýchľovač, ak chcete. Neviem, čo som povedala, asi som zabudla povedať, že potom ako vyčistím myhalnice a vysuším, tak dávam vždy podložku na oči, teda pod oči, aby som zachytila tie spodné myhalnice. To si pripravujem hneď po čistení, pretože keď už pracujem s primerom, tak vlastne už pracujem len s tými vrchnými myhalnicami. Či už používate podložky pod oči, silikonové, gelové, lepiace pásky alebo tie microfoam, je úplne jedno, čo používate, proste dáte to, zachytíte si spodné myhaničky a ona vám zavrie oči a vtedy vlastne používate tekutiny, aby ona nemusela už viac oči otvárať. Ste pripravené, teraz si môžete spraviť, ak si robíte lash mapping. Keďže je to už zákaznička, ktorá príde na doplňovačku, to znamená, že vy už máte nejaký formulár, vy už ste robili nejaký lash mapping, máte to tam určite poznačené, takže si ho len stačí len paličkami, takými čiarkami znovu prichytiť, pretože tým, že ona tam už má nejaké myhalnice, tak už viete, kde budete čo robiť. A tým pádom nemusíte už si tam vypisovať všetky veľkosti, lebo už viete, do čoho idete. Vždy predtým, ako začneme niečo robiť s myhalnicami, to znamená, že vlastne keď dáme podložku, tak sa pozrieme, aký je stav tých myhalnic. Ja to vždy konzultujem so zákazničkami, hlavne s takými novými, ktoré prišli len po druhýkrát ku mne, aby vedeli. Napríklad niektoré zákazničky spávajú na strane, vypadnú je tam skôr myhalnice. Niektoré môžu niečo spraviť, niekde si pošúchať, zlomili si myhalnicu. V zime sa mi často stávalo, že si spálili myhalnice, či už v krbe, alebo z fajčenia, ako vietor zafúkal, tak plameň im trošku opálil myhalnice. Vždy poviem zákazničkám, čo ako vyzerajú, pozriem sa, či sa o ne dobre stará a vždy je to zhodnotím, dajme takú spätnú väzbu, aby vedela, že je všetko v poriadku. Máme zákazničky, ktoré chodia pravidelne na doplňovačku. Je to samozrejme rozdielne v akom období, tak najčastejšie každé 3-4 týždne a všetko to závisí od toho, aký má rýchly rastový cyklus, ako sa ona stará o svoje myhalničky doma, pretože keď od vás odíde veľmi dôležitá domáca starostlivosť, toto im vždy musíte pri prvom termíne vysvetliť. A potom záleží od toho, že aj akú má techniku, koľko má svojich prírodzených myhalníc. Hej, čím viac má prírodzených myhalníc, čím väčšie objemy robíte, tým samozrejme dlhšie to vyzerá plné. Hej. Takže záleží to fakt od viacerých faktorov. A keď príde, tak vy vidíte, že tie myhalnice sú vyrastené. Všetky vyrastené myhalnice musíte odstrániť. Ide o to, aby ste udržali peknú líniu, to je jedna vec. A druhá vec, ide aj o to, že vlastne my sme nalepili na prírodzenú myhalnicu, sme nalepili myhalnicu, ktorá nám vyrástla a tým pádom zaťažuje našu prírodzenú myhalnicu na špičke. A keď ju zaťažuje pri tej špičke, tak tá prírodzená myhalnica zaťažuje svoj korienok a môže nám naozaj vytrhnúť, vypadnúť, môže to zákazničku už nepríjemne boliť. Takže preto oddeľujeme vždy, teda vlastne dávame tie vyrastené myhalnice dole. Robíte to viacerými spôsobmi. Najčastejšie používané je v podstate odtiahnutím pomocou pinziet. To znamená, že máte prirodzenú myhalnicu, predloženú myhalnicu a chytíte si jednu do pinzety, druhú do pinzety a odtiahnite ich takto od seba. Hej. Niekedy stačí, že prichytíte len tú prirodzenú a odtiahnete tu ten vejarik alebo tú spravenú. Je úplne jedno, že či robíte vejariky alebo jedna dečka, vždy odťahujete od seba.
Môže sa stať, že táto pinzeta sa nedá, táto myhalnica sa nedá odtiahnuť. Vtedy si zoberiem pinzetu a ako mám tu na lepidlo vlastne ten spoj, tak pinzetou takto ho chytím z obidvoch strán a šúcham. Takto pošúcham, v podstate, aby ste to videli, takto pošúcham po tom spoji, aby som trošku ako keby, a zatlačím, aby som akože trošku ten spoj uvoľnila. A vtedy sa mi dá odtiahnuť. Ak ani toto nefunguje, tak vám už fakt neostáva nič, len ako máte spoj, tak tesne pod ním odstrihnúť. Ono väčšinou, ak je takéto niečo, tak tá myhanica je už vyrastená a tým pádom odstrihujeme len niečo pod špičkou a zatiaľ to ešte v živote nikomu nepoškodilo tú prirodzenú myhanicu, takže to môžete kľudne takto robiť. Takže máme vyčistené, máme nalepené podložky, máme odstránené vyrastené myhalnice, máme pripravenú tekutinu, či už ten primer používate, booster alebo zrýchľovač. A teraz ideme, máme už aj lash mapping naznačené zhruba. A teraz ideme lepiť. Ja osobne vždy predtým, ako začnem lepiť, si ich ešte raz pekne prečešem všetky myhalnice, aby sa mi pekne usporiadali, poviem to tak, a začínam vnútornými kútikmi. Vnútorné kútiky sú pre mňa asi také najťažšie, by som to povedala, alebo z celého oka asi tak najťažšie lepiteľná oblasť, pretože vo vnútornom kútiku máme aj veľa takých úplne jemných myhalničiek a veľmi krátkých myhalničiek a preto treba si naozaj nájsť to miesto, ako ich zachytiť. Takže ja si vždy oči, tie očné viečka zachycujem tejpami. Používam na to tú mikropásku, tú silikónovú, ktorá je tak ľahko trhateľná, pretože s ňou si viem naozaj všetko pekne vytrhnúť. Není taká silná pre pokožku. Akorát dneska sme aj riešili, kto chce ešte jemnejšiu pre pokožku. Je to azijská lepiaca páska, ktorá je biela. Tá je ešte jemnejšia pre pokožku pri odliepaní. To hlavne cítite pri odliepaní, pretože nelepí tak pevne, ale keď robím vnútorný kútik, tak mi je naozaj dobre táto mikropáska. A vždy používam dve časti. Hej, si ju odtrhnite a ja si ju rozdelím ešte na polovičku. Jednou polovičkou, očima zákaznička zavretá, si naozaj dám až k nosu skoro tú pásku a potiahnem si ju dovonka. To znamená, že vlastne to oko si takto natiahnem. Tým pádom ja natiahnem oko dovonka a roztiahnu sa mi tie myhaničky, čo sú takto vpredu, sa mi roztiahnu od seba. Aby som sa k ním ešte lepšie dostala, tak druhou páskou si chytím to oko a natiahnem si ju dohora. To znamená, že myhaničky sú od seba a ja si ich dám ešte takto dohora a viem si ich potom pekne lepiť. Presne takto isto postupujem aj potom pri vonkajšom kútiku, s tým, že ale idem opačným smerom. To znamená, že pásku ťahám k nosu a ťahám zase dohora. Hej. Ak máte zákazničky, ktoré majú nejaké si chlpačie obočie, alebo tak, alebo celkovo pekné obočie, tak si dávajte prosím vás pozor, aby ste jej toto pásko nepolepili, lebo to potom bude bolieť a môže sa stať, že jej vytrhnete aj chlpky. To je jedna vec. A druhá vec, keď ste hotoví s tým vnútorným alebo vonkajším kútikom, môžete tie pásky odlepiť, nepotrebujete ich mať tam stále. Ja si počas procedúry presúvam tie pásky. Sú zákazničky, keď sú mladšie, tak málo kedy majú problémy s nejakými padnutými viečkami už, ale pri tých starších tá gravitácia funguje, takže ja si naozaj postupne ako idem, ja začínam vo vnútornom kutiku, tak postupne si vlastne tou páskou oči trošku zachytávam a tak otváram, aby som proste tie myhaničky mala k sebe, aby som si ich vedela krásne polepiť. Takže páskou zachytím. Keď pracujem, tak dajme tomu už tú pásku zachytenú, idem začať. Vždy si dám na zákazničku ešte kozmetický obrúsok, proste na čelo, pretože ja osobne z hygienických dôvodov nemám rada, keď počas práce by som zákazničku chytala rukami alebo si ukladám ruky na ňu, nemám to rada. Môžete samozrejme použiť čelenku, uterák, čo len chcete. Pre mňa je najjednoduchší kozmetický obrúsok, pretože to ide rýchlo a proste je to spotrebný materiál, ktorý potom vyhodím. Som extrémne proti tomu,
aby ste si ukladali materiál zákazničke na čelo, pretože či už lepidlo alebo myhalnice mi nepríde moc v poriadku, pretože ja stále hovorím, zákazničkine čelo není náš pracovný stolík a z môjho hľadiska je to neprofesionálne. Z druhej strany, ak tam má lepidlo, náhodou si kýchne, alebo sa nejako si strhne, alebo keď mu zaspia, alebo pohne, tak môže sa stať, že to lepidlo letí a nedaj Bože, je niekde do oka vletia a tak ďalej, máte úplne iný problém a úplne iné starosti. Takže ja osobne vravím vždy si dávať veci vedľa zákazničky alebo extra na stolík, ak máte. Takže pekne si ho položiť na vašu pracovnú plochu. A ak je to vedľa jej hlavy, či už naľavo, napravo alebo niekde v jej blízkosti, informujte ju o tom, že tam máte položené lepidlo, že tam sú vaše veci, ak ona sa bude chcieť pohnúť alebo niečo, aby vám do toho rukou nedrgla alebo hlavou sa tam neohla alebo nejako tak. Takže toto je asi taký postup, ako jednu vec po druhej budete robiť. A na konci, keď už vlastne nalepím myhalnice, tak je ich znovu prečešem a ja osobne používam ešte bonder na myhalnice. Je to vlastne bonder na lepidlo, to znamená, je to tiež tekutinka, ktorá vlastne mi to lepidlo, ona pracuje s lepidlom a ona mi zafixuje to lepidlo na myhalnici. To znamená, že vaša zákaznička, aj kebyže vonku prší alebo sa ide kúpať a tak ďalej, lepidlo není citlivé na vodu a môže v podstate robiť, čo chce. To je jedna vec. A druhá vec, aj keď mám lepidla síce, ktoré málo páchnú, to znamená, že majú málo, vyparujú sa, tak aj napriek tomu tento bonder vám zachytí to lepidlo a tým pádom už sa viac nevyparuje. Takže ak máte aj zákazničky, ktoré majú citlivé oči alebo nejako si alergicky reagujú niekedy na niečo, tak vám to vlastne to lepidlo ako keby zafixuje, zaistí na tej myhalnici a ona už môže robiť potom všetko. Keď mám tento, keď mám tento bonder na lepidlo, tak môžete kľudne už zhasnúť lampu, pekne si poodliepate pásky, poodliepate tejpy, necháte ho ešte tak minútku, dva so zavretými očami, najlepšie bez svetla, lebo však to svetlo je silné, takže vypnite ho, nech sa tie oči nejako si trošku zregenerujú a po dvoch minútkach je to znovu. Prečešte kevkou, skontrolujte si, či náhodou ste to niekde nepolepili, to si ešte kontrolujem predtým, ako dávam ten bonder, hej, že nie, že je zafixujem niekde spodné myhalnice, ak náhodou vám niekde vypadne myhalnička, ale to ste sa už učili určite na školení, že treba vždy kontrolovať spodné myhalnice, či sú pekne pod podložkou stále. No a prečešete ešte raz myhalničky a poviete zákazničky, nech si sadne a je hotová. Takže takto funguje postup pri doplňovaní myhalníc. Dúfam, že som vám týmto pomohla. Bonder, áno, je to také isté ako fixátor. Záleží od toho, čo. Kľudne mi napíš do správy, aký fixátor myslíš a ja ti na to odpíšem, že či je to presne to isté, čo bonder. Pretože toto je problém, toto je dnešná doba. Môže byť niekedy jeden produkt, má rovnaké zloženie alebo podobné, veľmi podobné zloženie, ale rovnakú funkciu a každá firma si ho nazýva inak. Preto treba sa naozaj pozrieť, na čo je to určené a či je to tak a či to naozaj tak funguje. Hej? Lebo napríklad niektoré firmy majú primery, ktoré vôbec nefungujú tak ako môj, ale fungujú ako zrýchľovače a tým pádom urýchľujú ešte aj lepidlo. Takže na toto si fakt treba dávať pozor, teraz čítam vaše správy a neviem sa sústrediť, čo chcem povedať. Takže na toto si treba dávať pozor, aby ste náhodou nepoužívali produkt v domnení, že funguje na to a na to a pritom ten produkt okrem toho robí ešte niečo iné. Toto bol často problém s týmito všelijakými primermi, boostermi, zrýchľovačmi, speedermi a ja neviem, ako sa to ešte volalo, že vlastne mali rôzne funkcie, boli predávané ako niečo a pritom ešte úplne inak ovplyvňovali vaše procedúry. Takže dúfam, že som vám pomohla, vidím tam lajky, srdiečka, ďakujem vám veľmi pekne, prajem vám krásny večer a vidíme sa budúci týždeň na liveke. A čo by som ešte od vás chcela, čo by ma zaujímalo je, či používate primer, moja otázka, áno, nie, ak nie, z akého dôvodu, alebo prečo ste prestali, ak ste niekedy používali, to je jedna otázka. A druhá otázka je, keď používate zrýchľovače,
používate ich priamo na prirodzené myhalnice, alebo ich používate na ten pásik s myhalničkami a tam to nanesiete. Toto by ma ešte veľmi zaujímavalo, pretože sú tam veľmi rozdielne názory. Každý si to robí inak, však samozrejme každý môže robiť ako chce, ale zaujíma ma, že kto čo viac používa. Prajem vám krásny večer. Ahojte!